Ema, Michal a Viktória. Naša sklenená dáma. Ty si sa skoro vôbec nezmenila. Chodník, kde som sa prechádzal s mojou ženou. Vtedy ešte stromy nad nami len rástli. Tu som sedával a sledoval, ako tu behali moje deti. Teraz tu behajú moje vnúčatá. Každý kút tejto záhrady je ako starý priateľ. Koľko ťa už poznám? 50 rokov? Nie. To už bude viac. Dnes budeme hľadať svetlo. A farby. Ďalší malý poklad. Dokonalý. Vzory. Abstraktné. Konkrétne. Ako obrazy v galérii. To by mohol byť Monet. A toto Dalí. Milujem farby a svetlo. A farby. Svetlo. Áno, tu sme boli na exkurzii s celou triedou. Teta nám ukazovala červený kvet, čo vlastne nebol kvet, ale červené listy, ktoré chránia malé biele kvietky vo vnútri. Tu je a vyzerá ako dračí chvost. A máme tu ďalší bádateľský deň. Kaktusy! Tento sa volá Zlatá gula a je taký veľký, že má možno aj 70 rokov. Čo tu ešte máme? Všade sa trne a každý má iný tvar. Čaute, detkovia. Čo si zase našiel? Ahoj, husenica. Z teba raz určite bude motív. Teta hovorila, že ich je tu až 40 druhov. Pre chrobáčikov, čo tu žijú, to musí byť ako jedna obrovská zelená planéta. Pricestovala si z Južnej Ameriky. 4 roky si rástla a teraz prišiel čas, aby ťa všetci spoznali. Tak ťa tu vítam, krásna Nautilocalix forgety. Nech sa ti u nás darí. A vy zase pocestujete zo Slovenska do sveta. Ty Telea trifoliata, ty poletíš do Brazílie. Prajem ti šťastnú cestu. Malta, Dánsko, Kórea. Takže fakty. Botanická záhrada UPJŠ v Košiciach bola založená v roku 1950. Výstavba prvých skleníkov začala v roku 1951. O rok neskôr sa spustila výsadba vonkajšej flóry. A tieto krásne sekvojovce mamutie môžu byť jednými z prvých obrov, ktoré tu vysadili. A teraz arboretum. Čo o ňom vieme? Rozsiahla zbierka domácich aj cudzokrajných drevín. Na ploche 24 hektárov nájdeme viac ako 100 druhov vtákov, desiatky druhov cicavcov, obojživelníkov a plazov a obrovské množstvo bezstavovcov. Tomu sa hovorí biodiverzita. Je tu viac ako 4000 druhov rastlín. Na každom kroku nejaká iná. Ešte, že tu majú všade infotabule. Kto si má pamätať všetky tie mená? Informácie aj v Braillovom písme. Skvelé. Najväčšia botanická záhrada na Slovensku. Plná farieb, plná života. Stála si za návštevu. Moje obľúbené nočné sprevádzanie. A dnes mám skvelú skupinu. To je výška. Dobrá atmoška. Toto je vlnovec? Ja by som skôr povedala, že strom s brnením. Krásne. Večer mi to tu pripadá naozaj ako v džungli. Čo všetko má ten sprievodca vyštudované? Je ako encyklopédia. To naozaj takto? Takto vyzerá kakao? A tu
pokojne rastiem ja. Z výšky pozorujem toto miesto. Úžasné miesto. Koľko krásy a koľko života som tu mohol vidieť. Koľko príbehov. Generácie tých, ktorí sa o nás starali. A tých, ktorí nás obdivujú. Navzájom sa doplňujú.